V tomto videu by som vás chcel upozorniť na jeden veľmi zaujímavý trend, ktorý začína mať obľubu hlavne u dizajnerov a architektov a tým pádom tak sa to preniesie aj k vám ako zákazníkom, a to je to, že farba zárubne nie je totožná s dekorom farby dverí. Dizajneri nám kreslia rôzne kombinácie a napríklad tu na vzorkovni som si povedal, že spravím aj ja jednu takú kombináciu, a to je, že zárubňa striekaná, čierna, a do toho sú dubové dvere v lamináte a sami musíte uznať, že nevyzerá to zle. Zvolil som čiernu na zárubni, čiernu na madle a čierne sklo, aby to celé ladilo, a v podstate vyzerá to takisto ako komplet, ale hovorím, farba zárubne nie je totožná s farbou dverí. A na týchto dverách sú klasicky otváravé, je madlo a je to kvôli tomu, že tie dvere sú na magnet. O tom magnete si môžeme povedať viacej v ďalšom videu. Kúkajte na to, takto sa zavrú. Moje meno je Milan Šoška, som zo spoločnosti MS Interiér SRO Žilina a nájdete ma na Kysuckej 4A blízko hotela Holiday Inn. Čaute.